Ahojte, vítame vás v 75. epizóde nášho podcastu Golia.sa a zároveň pri druhej epizóde venovanej majstrovstvám sveta vo futbale. A v dnešnej epizóde si rozoberieme ďalšie tri skupiny, konkrétne skupiny D, F. A rovno môžeme začať asi tou D-čkou skupinou. Áno. Tak ahojte, pozdravujem vás, kamaráti a priatelia. Tak D-čková skupina sa skladá z USA, Paraguaju, Austrálie a Turecka. A moja prvá otázka je, že kto z tejto skupiny je za teba najväčší favorit? Keďže USA sú domáci, ale myslíš si, že sú najväčší favorit aj na víťazstvo v skupine? Z môjho pohľadu táto skupina D-čko bude úplne najvyrovnanejšia skupina možno aj zo všetkých úplne skupín. V podstate každý z týchto tímov môže tú skupinu aj vyhrať reálne. Čiže z môjho pohľadu to bude veľmi vyrovnané. Čo sa týka podmienok, tak v Amerike by mali byť tie podmienky v podstate jedné z tých lepších. Čiže tam by to nemal byť nejaký veľký problém s morskou výškou ani v podstate s podmienkami, čiže pre futbal by tam mali byť dobré podmienky. Ale keď sa pozrieme na tú skupinu, aj v podstate keď si pozrieme tie všetky 4 týmy, tak môžeme si povedať, že Austrália by mala byť z tých 4 tímov najslabšia, ale Austrálčania majú aj skúsenosti. V podstate oni v minulom roku, keď to berieme minulé majstrovstvá sveta, čiže v roku 2022, Austrálčania skončili na druhom mieste v skupine, postupili, kedy tie podmienky na postup boli diametrálne odlišné. Jak sme sa bavili v tej prvej epizóde, teraz traja postupujú. Vtedy postupovali iba dvaja a Austrália dokázala postúpiť cez skupinu Francúzsko, Tunisko, Dánsko. Čiže boli tam Dáni, veľmi slušné množstvo. Takže Austrálčanov taktiež netreba odpisovať, aj keď sa pozrieme na tie všetky 4 týmy, tak Austrália by mali byť z nich najslabší, ale nie je to taký tým napríklad ako by mal byť Katar, ktorý by mal byť suverénne posledný, čiže Austrálčania by mohli taktiež byť nepríjemní veľmi. A kto za teba by mal byť teda najsilnejší v tejto skupine? Tak favoritom v tejto skupine by som povedal, že keď si pozrieme na to, že Američania budú domáci, tak Amerika s Tureckom by mali byť najväčší favoriti v tejto skupine. Ale ako som povedal, nebol by som prekvapený, ak poradie týchto tímov bude hociaké. Nemyslíš si, že Turci by možno boli silnejší, keby hrali doma, ale keď oni nehrajú doma, tak predsa nie sú až takí silní? Určite áno, ale to nemôžeme povedať len Turecko. Všetky týmy doma sú o dosť silnejšie, čiže v tom Áno, ale myslím si, že Turecko je dvojnásobne silnejšie. Tam vieme veľmi dobre, čo sa deje v Turecku. Určite áno, čiže z tohto hľadiska majú Američania najväčšiu výhodu, lebo hrajú doma. Tie podmienky budú poznať najlepšie. Majú aj slušný káder, Američania majú slušný káder, majú dobrého trenéra, Mauricia Pochettinoho, čiže uvidíme, čo dokáže naváriť Pochettino. Majú slušný útok, v podstate v útoku je Christian Pulisic z AC Milana, Balogun z Monáka, ktorý hral niekedy za Arsenal v akadémii, Ricardo Pepi v podstate z PSV Eindhoven, mladý talent, čiže v strede zálohy je tam Weston McKennie z Juventusu, čiže Tyler Adams z Bournemouthu, čiže tí hráči americkí majú svoju kvalitu, taktiež obrane je tam z Fulhamu Anthony Robinson, čiže Sergio Des, ktorý hral 2 roky za Barcelonu, pravého obrancu, čiže to mužstvo vôbec nie je slabé a ako som povedal, za mňa táto skupina bude najvyrovnanejšia, ale Američania majú v tom výhodu, že budú hrať doma. Považuješ nejaký z týchto tímov aj, že by mohol byť čierny konturné?
Tak čiernym koňom turnaja asi z tejto skupiny by som nepovedal, aj keď si myslím, že Američania na emóciách môžu byť nepríjemní. Môžu byť nepríjemní, takisto aj Paraguaj je také mužstvo, ktoré tiež môže kúsať. Je to nepríjemné a Turci sme videli, že Turci vedia mať dobrý turnaj a majú dobré mužstvo Turecko. Čiže ako som povedal, v tejto skupine to za mňa bude veľmi vyrovnané. V podstate na papieri, keď sa pozrieme na ten papier a pozrieme si všetky tie 4 týmy, tak Turecko má určite najkvalitnejších hráčov na papieri. Majú tam v podstate Yildisa, ktorý má v podstate, keď prestúpi niekde, tá cena bude možno jeho aj 90-100 miliónov. Čiže v útoku mladý Yildiz, je tam z Interu Milan Hakan Calhanoglu, Arda Güler. Áno, ako spomínaš, Arda Güler, je tam Kerem Artoğlu zo Fenerbahce, skúsený matador. Čiže to mužstvo Soyuncu, čo hral dlhé roky ešte za Leicester, čo bol Leicester dobrý v tej dobe. Čiže ono, Demiral, ktorý hral za Juventus dlhé roky, čiže ono to mužstvo má svoju kvalitu. Má svoju kvalitu, ale povedzme si pravdu, že ak by postupili z druhého miesta, tak by išli na nejakých už silnejších superov a asi nemajú až takú kvalitu, aby mohli poraziť nejaký ten špičkový tím. Tak ono bude záležiť na tom, aké to je mužstvo. Chápeš? To bude veľká v podstate, áno, že kvalita aká to bude druhá. Samozrejme na tú najväčšiu špičku Španielov a týchto nebude, ale na nejaké priemerné mužstvo môže to byť vyrovnané, napríklad z tej skupiny, povedzme, čo sme si prebrali, napríklad je tu Kanada, alebo povedzme niekto z druhého miesta, čo je Mexiko, Česko, Južná Korea, Južná Afrika, je to hrateľné, by to bolo určite. No, ale keby napríklad chytili také, dajme tomu Maroko, tak už by mohol byť problém. Asi. Určite áno, Maročania sú veľmi dobrí. Čiže táto skupina je, keď si porovnáme všetky 4 týmy zatiaľ, čo sme si prebrali Ačko, Bčko a Cčko, tak podľa toho je to najvyrovnanejšia skupina. Nehovorím, že je to najkvalitnejšia, ale ten rozdiel medzi tým prvým a štvrtým tímom je najmenší zo tých všetkých 4 skupín. Povedala by som, že nie je tu žiaden nejaký taký extra favorit, ako napríklad bol v tej predchádzajúcej skupine C-čkovej napríklad Brazília, alebo v tej ďalšej, keď sme spomínali napríklad Nemecko, ale zároveň proste tým, že nie je tam taký nejaký favorit, tak preto je tá skupina taká, že proste môže každý s každým vyhrať. Určite áno, a keď sa pozrieme do histórie v roku 2022 na tie majstrovstvá sveta, kde Američania nehrali ani doma, tak tiež postupili z tej skupiny. Tiež zo skupiny Anglicko, USA, Irán, Wales skončili Američania na druhom mieste a dokonca ani neprehrali s Anglickom, skončilo to 0-0. Čiže a tie ostatné dva týmy, Turci ani Paraguaj v roku 2022 neštartovali, sa neprebojovali na ten turnaj a v podstate Austrália aj USA obidvaja postupili a to sa skladalo, ako som povedal, že iba dvoje mužstva postupovali zo skupiny, čiže netreba podceňovať ani Austráliu, ani USA. Dobre, tak poďme k ďalšej skupine. A tak ako si spomínal, že na posledných majstrovstvách sveta postupili Američania a Austrálčania, tak naopak, kto už na posledných 2 majstrovstiev sveta nepostupil zo skupiny, sú práve Nemci. A preto ma zaujíma hneď prvá otázka. Myslíš si, že teraz príde ten zlom a Nemci konečne postupia zo skupiny a možno z prvého miesta, mali by z prvého miesta postúpiť, alebo opäť to bude neúspešný turnaj pre Nemecko? Veľmi dobre si to povedala, v podstate Nemci dvakrát po sebe nepostupili zo skupiny. Podotknem to, že v roku 2022 bol trénerom Hansi Flick. Čiže pod Flickom sa nepodarilo postúpiť.
Celkovo je to zaujímavé, že napríklad takí tí tréneri, ktorí sú úspešní na klubovej úrovni, ako napríklad Hansi Flick, tak napríklad v reprezentácii neúspel a takisto napríklad aj Luis Enrique, ktorý taktiež na klubovej úrovni je výborný, ale keď bol trénerom Španielska, tak taktiež Španieli nemali dobrý turnaj. Áno, je to úplne niečo iné a ako spomínaš ty, ako Nemci boli v tej dobe, predsa mali tú krizu. Bolo vidno, že proste končí im tá generácia, bolo to v podstate jedno z najslabších mustiev, ale skončili na 3. mieste, tabuľka bola Japonsko, Španielsko, Nemecko, Kostarika. Dostaneme sa ešte k tomu Japonsku v ďalšej skupine dnes a dokonca Japonci vyhrali tú skupinu v zložení so Španielmi a Nemcami. Čiže a v podstate v roku 2018, kedy bol tam tréner Jogi Löw, poznáme Jogiho všetci, čo on vystrája jogi s tými pazuchami a tak ďalej, to nebudeme to komentovať. No a Jogi, pod ním Nemci boli vždy silní, bolo to turnajové mužstvo, no a na také mužstvo ako je Nemecko už je čas postúpiť do skupiny. Tú skupinu už teraz, to by bol obrovský prepad, keby Nemci nedokázali postúpiť. Majú tam v podstate... Hlavne už keď môžu postúpiť až traja dokonca. Traja a ešte jedno z nich je Curaçao mužstvo, čo z môjho pohľadu bude jedno z najslabších mužstiev celkovo na šampionáte. Čiže Nemci tu by mali určite útočiť na víťazstvo v skupine, ale Ekvádor, ako som už spomínal, Ekvádor bude veľmi nepríjemný. Poďme si trošku rozobrať Nemecko, ako by mohlo vyzerať a mňa zaujíma, že ako veľmi ovplyvní Nemcov to, že ide na šampionát aj Manuel Neuer. Tak to je obrovská. Toto bola voľne dostupná časť podcastu. Ak chceš počuť aj ostatné skupiny a sledovať celý priebeh turnaja našimi očami, vrátane kompletných analýz, všetkých našich predikcií, tipov, dlhodobých stávok a celého servisu, nájdeš ho iba v aplikácii Golia.sa. Registrácia prebieha cez web golia.sa.sk. Počujeme sa už o pár dní pri ďalších epizódach. Ďakujeme za podporu a prajeme príjemné počúvanie.